Ďaka tomu, že polícia sa dostala k telefónu Mariana Kočnera, dozvedeli sme sa všeličo zaujímavé. Okrem iného aj to, že Kočner si zariadoval priaznivé zaobchádzanie na prokuratúre prostredníctvom podnikateľa Norberta Bödera. Človekom, ktorý mal Böderovi vychádzať v ústrety, bol vraj samotný špeciálny prokurátor Dušan Kováčik. Kočner v SMS-kách Böderovi, Kriste, pane, to je meno, prosil, aby u policajného prezidenta Tibora Gašpara alebo Dušana Kováčika vybavil pre neho zastavenie stíhania, zmenu prokurátora alebo odstavenie nepohodlného vyšetrovateľa. To je... No tak MK, aby som teda sa vyjadrila presne, ten si snažil beztrestnosť zabezpečiť tým, že písal vplyvným ľuďom, aby teda sa ho, mu nejak pomohli. On písal aj tej Žužulovej. No. Tak, tak sa volala. Zasmiali sme sa, môžeš ďalej. Dobre. Ale potom už, keď ho zavreli, tak zase posielal tie motáky a zistilo sa, že nemal a ten, čo to vynášal, proste vznikla jedna veľká nepríjemnosť. A moja susedka, taká staršia pani, hovorila, čo to mal, čo takto, tieto motáky, prečo ich neposiela poštou? Ale je to za to neuveriteľné, nie, tento Kočner, že... Ja som sa tak doma spravodlivo rozčulila pri tej téme a hovorím, že to je niečo neuveriteľné. Je keby som ja toto robila, čo on robila, čo povyvádzal, tak čuším ako vož pod chrastou skrátka a prosím Boha o odpustenie za to všetko. A na to mi môj muž hovorí, veď on to určite aj robí. On toho Boha aj prosí určite, ale myslí si, že podľa mňa nie je všemohúci. Poisťuje sa on takýmito vecami, keby mu to modlenie nevyšlo. A podľa mňa to robil aj predtým, všetko tieto kontakty naväzoval, že keby sa mu toto raz stalo, čo sa mu stalo, aby mohol do toho pozaťahovať. Keď už nič iné, že by ho naozaj zachránili, tak ich do toho aspoň pozaťahovať. Ja si myslím, že on bol presvedčený, že sa mu niečo také nestane. Aj to je a boli sme o tom presvedčení aj my všetci ostatní a teraz sme prekvapení, že sa to stalo. Dobrom. Tak že nevieme, konečne... že či máme chváliť políciu, alebo či máme ľutovať Kočnera. Ja by som si ešte počkal nakoniec, ako to všetko skončilo, lebo ešte to neskončilo, viete, ešte je to na súde, no, ale ešte tak ho obžalujú a tak ďalej, no, tak ako ja neviem, no. Ale zas má to aj taký šarmantný rozmer, lebo sa objavili také postavy, akože istý podpredseda Národnej rady je Maznák, no. Čo v tom mobile, štátna tajomnička, to je moja opička. A no, podobne, tak... že on mal rád ľudí. Nie? Niektoré zbytočné písmená použil. No, to je pravda. Ja, to je... Ale to nebudem hovoriť. Nie, už to...